Miki, prosím ťa, vysvetli nám, že čo toto vlastne je. Tak toto veľké žlté zariadenie, milí farmári, je bezpečnostno-preventívna pomôcka, ktorá simuluje náraz 30 km za hodinu na pevnú prekážku. Táto plošina celá sa posunie smerom dole pri rýchlosti 12 km za hodinu. Tým, že nemá deformačné zóny, simuluje práve ten náraz 30 km za hodinu. Je to výborná vec pre tých, ktorí ešte nehavarovali, aby si uvedomili, na čo tie bezpečnostné pásy sú a akým spôsobom môžu zachrániť život človeku. Ježiš, fuj. Na pohľad je to sranda, ale keď sedíš v tom trenažéri, tak není ti všetko jedno. OK. Ešte dvakrát a idem naspäť na obed. Toto by ma asi nenapadlo. Ne. A ešte to má aj praktický význam a dokonca aj vysokologický. Myslím, že tu máme mladého chlapca, ktorý rozbil už 2 auta, zobrali mu pred farmou vodičák. Toto je špica. Tieto okuliare vám budú simulovať stav opitosti pri 1,6 promile, 2 promile a tie krásne okuliare simulujú tiež okolo 1,6 promile. Takže my sme vám pripravili takú dráhu, kde je treba prejsť celú tú dráhu. Pomedzi. Čiže slalom si urobíme pri simulácii. Každý si môže vybrať, aké okuliare chce. Či chce 1,6, 2 1,6 sú už je veľa promile? No 1,6 je viac než 2 promile. Nejakých 6 pív. No tak cik-cák a potom zbieraj. Ja ešte sa chcem dať čo opýtať. A takto má 3,6 promile? Tak to už má veľa, to už je hotový. To už na infúziu. Hop. Dobre, viac doprava, viac doprava. Ja si myslím, že keď som opitý a idem takde, tak vôbec tak nevidím práve, že ja sa viem veľmi kontrolovať. Neviem, už som zažil aj horšie opité stavy. Tak idem na to, to je 1,6 a 2 je... Toto je 2? To je tréning. Daj mi dvojku. Tam, kde ho začína. To mám 3,6 promile. A to je fakt zlé toto. To je iná káva, kamaráde. Kam ideš? On to dnes, ten dnešný program vnímal viac ako zábavu a nie ako poučenie. Keď si tak človek na chvíľu sadne a zamyslí sa nad tým, že skutočne, čo ten alkohol s človekom urobí, ako to vyzerá, ako to je, ako nevie koordinovať ruky, nohy a nevie sa pohybovať po priestore. A v tomto stave by si už vôbec nemal sadať za auto. Som si myslela, že to bude horšie, neviem. Prvýkrát som, nepamätám, že by som bola ja niekedy opýta, ale som si myslela podľa toho, ako matkali tí chlapi, že to bude dačo, že to proste bude sa nejak tam myhať alebo čo, ale to stačilo si ten prvý predstaviť bez okuliarov, prvý deň a potom s okuliarmi a to sa dá vypočítať, že ako sa dá cez to prejsť. Kveta má problémy s alkoholom. Ja to zvládnem. Máme? Aj. Máme? Toto je výborné, priatelia. To je... Treba nasunúť. Zasunúť. Kokšo, ale mne sa normálne točí hlava, ty brďo. Sedia ti tie To je pri alkohole. Neuveriteľná ona. Vyzeráš ako doktorka Kvínová. Možno tí ľudia sú že takí hlúpi, že by nám presvedčali o niečom, čo nie je pravda. Takže určite si aj toto berem nejaké poučenie z toho, že asi keď som opitý, tak si nemám byť 100% istý, že dobre vidím. Ďakujem, že ste prijali moje pozvanie, že ste boli takí milí, zlatí. To, čo nebolo až také zlaté, tak to ja prehliadnem. A toto je darček pre vás, pre každého z vás. Pamiatka jednak na reláciu bez servítky, pamiatka možno na mňa a na časy, keď ste farmárčili na farme. Nech sa páči. Dovolím si tvrdiť, že ty chceš teraz, aby sme to celé vypili, dali ste okuliare a išli na trenážer na razu, hej? Ako pre mňa to malo veľký význam. To je jedno, čo by bolo v tej fľaši, či nejaká malinovka alebo mlieko, proste tá etiketa tamto.